Nebudem nič hovoriť o tom, že toto video už nahrávam na druhý krát. Tak dúfam, že už všetko vie, tak máme. A ideme si zahrať Build Battle. A pritom vám porozprávam, že čo sa teraz vidieť na mojom kanáli, aké mám plány. Tak to som sa nejako moc rozohnil. Povedzme, že som späť. To som trošku nečakal. Každopádne ideme na tie Skywarsy. Build Battle! Nachádzam sa tu pekne na Hypixli, lebo od Kepleru som tak trochu zabudol heslo. Build Battle! No a my ideme solo mod. Každopádne, teraz vám idem porozprávať. Plánujeme točiť zase dlhý vlog, dlhočizný vlog. Bude úplne v inom štýle, ako boli vlogy doteraz. Podľa mňa to bude lepšie. Neviem, nemusí to byť lepšie, môže to byť lepšie. Nechce sa mi hlasovať. Môže to byť lepšie, nemusí to byť lepšie. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Je to balón. Takže ideme stavať balón. Čo tak, aby sme postavili balón? Potrebujeme nejakú priehradku. Super. Priehradku potrebujeme. Budeme stavať z vlny. Takže to dáme do paka. A postavíme takto, dáme takúto a takúto. A môžeme aj čiernu. Každopádne, začíname. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, stačí. Potrebujeme urobiť nejaký jednoduchý balón, hej. Ja sa budem snažiť, aby to vyzeralo čo najviac realistické. Som zvedavý, že jak toto dopadne. Nie som nejaký extra stavač, hej. Dáme teraz takto. Hej. 3 minúty. Pome. Speedrun. Rýchočko. 2 minúty. Dobrý čas. Nebude to žiadny profi balón, hej, ale... Účely balónu by to mohol splňať. Dobre, teraz by som asi postavil toto. Bude hodne zaujímavé, či to stihnem. Neviem, či to stihnem. A neviete, aké je ťažké postaviť taký balón. Rýchlo, ešte potrebujem... Kde sa to nachádza? Potrebujem jednu vec. Mi trošku nevyšlo. No, nebudlo to úplne podľa mojich predstav, ale zašte ideme zasvať takto, takto. Napíšte mi do komentárov, že aké videá by ste chceli, aby som vám teraz pretočil, nakoľko všetky videá, ktoré teraz pozeráte, budú pretočené. Tak prosím do komentárov, že čo sa vám páči, čo budete radi pozerať a vlastne zahlasujeme. Ja budem za to rád. Je to epické. To je čo? Huba. Vyzerá jak muchotravka reálne. Timbalek. Co je? Povedz mi, čo to je. Čo to je? Mám byť balón. Kde je môj balón toľko? Čo je za 2D balón? Co to je? Wow. Astinko balón. Je to čudné. Takýto hlasujte, takýto. Ešte, chcem robiť jednu reklamku. Dajte mi follow na TikTok a Astinko s tromi očkami. Nevyhrali sme, vyhral táto pavučina. Dnes večer, samozrejme vy to nevidíte, že dnes večer. Dajte follow, budem streamovať z letiska napríklad. Sledujte tie streamy, ďakujem. Tam bude viacej informácií o videách. Dáme ešte jednu stavbu. Dáme, čo tu máme? Waterfall, boxing ring, whale, painting. Waterfall. To bude celkom hard. Môžeme tu použiť vodu? To by ma celkom zaujímalo. Tak keby to bolo cool. Každopádne urobme si skalu. Okay. Z ktorej bude padať ten vodopád. Robíme druhú skalu. Musíme urobiť úplne pekné prostredie, hej. A túto zoberieme kameň. Zoberieme pekný kameň. To je kameň. A tu dáme kameň. Ja to musím vyhrať, hovorím. Musím to vyhrať. Musím. Teraz to trošku zladíme túto. Úplne profi builder. A teraz by to chcelo tú vodu. Asi tu nemôžem nasadiť vodu.
To znamená, že budeme musieť improvizovať sklo. Takto, kde by tekla voda, dáme sklo. Takto to bude pekne vodopad. Ešte narekupujeme. Tuto mohla byť zelená. Rýchlo. Všetky. Prída. Yes. To sme dali. Prosím, zahlasujte. Zlaté. Mne sa to páči. Prosím, zahlasujte zlaté. Čo je toto? Prosím, prečo Minecraft? Dáme takto. Dobre. Som úprimný hodnotič. Wow, aké more. Nevyzerá to zle. To čo je? Ak to vodopad v reálnom svete asi nevyzerá. Ani trochu. Ale jak našli tú vodu? Ja som ju nikde nevidel. To je vodopad. Wow. OK. Let's go. My sme vyhrali. Čože? My sme vyhrali. Ejo. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak hej, dajte odber, dajte like a sledujte moje videa ďalej. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.